Súčasťou moderného poľnohospodárstva je aj agroturistika. My sme objavili skupinu novozélandských farmárov na návšteve hospodárskeho dvora v Skalici. Protinožci boli aktívni farmári alebo dôchodcovia, ktorí svoje hospodárstva odovzdali deťom. Do Európy neprišli robiť obchody, ale pozrieť sa, ako to u nás funguje. Nás prekvapilo to, že majú problémy takmer rovnaké ako naši poľnohospodári. Well, dairy farming is the main business. We have about just over 4.2 million dairy cows. Mliekarenstvo je náš najdôležitejší biznis. Máme 4 milióny 200 tisíc mliečnych kráv. 25% produkcie exportujeme. Druhý najdôležitejší je chov oviec. Exportujeme veľa baraniny, ale vyvážame aj veľa hovedziny do USA na hamburgery. Tretí najdôležitejší odbor je lesníctvo. Na rozdiel od vás máme oveľa menej obilnín. Najväčší rozdiel v živočíšnej výrobe je ten, že my chováme zvieratá vonku, nemusíme ich toľko krmiť. Problémy máme rovnaké ako všade, a to s cenami našej produkcie. Narástli nám tiež náklady na elektrickú energiu a pohonné hmoty. Ten istý problém máme aj s nedostatkom mladých farmárov. Poľnohospodárstvo nám starne. Ako sme počuli, ďalšiu starosť máme úplne rovnakú, a to so skupovaním pôdy. U nás ju vykupujú Číňania a produkujú u nás mlieko.